A dnes to budem, jak si zdarma urobiť vlastné logo. Neboli, no. Môžete to urobiť aj intro, ale intro to je ťažké, kto chce, aby ešte má intro, nech mi to napíše do popisku a nech mi dá svoj Skype. Takže vidíte, máme tu na stránke flamingtext.com a máme tu máte Alien Glow, nejaké takéto, lava, chrome, potom je tu toto. Proste veľa je tu ich a tu si dáme druhú stranu. Počkáme, máme tu Shrek, Space. Ja napríklad vyberiem. Počkať. Si beriem stranu 10 a z trojky bolo pekné video, je pekné. Máme tu počkať. Prepačte. No, tento je. To sa akože páči. Klikneme na to. Sorry, mám pomaly net. Klikneme na to. To už trošku skopírujem. A tuto si dáme. Hráč.sk. Tak, máme tam hráč.sk. Dáme create logo. Sorry, a tu. Vidíte, dali sme sa tam svoj text. Hráč.sk a tam iba download. Máme tu Lexi. Máme tu, sorry pes. No a máme tu proste to vaše logo. Čo ste si tu dali? Hráč.sk. Tak. Proste je to dobré. Toto stránka, dám vám to do popisku a Lexi. Dám do popisku, aby ste si mohli vytvoriť intra je s tým ťažké, ale čo už. Takže dúfam, že sa vám video ľúbilo, nezabudnite dať like a Lexi, nezabudnite dať like, koment a tak. Takže, bobo.